hrade v slovenskej Ľupči na 2 dní zavládla historická atmosféra. Z nádvoria sa totiž ozýval zvuk hudby, ktorú mohli počuť naši predkovia zhruba pred 200 rokmi. Festival sa tradične niesol v duchu gajdovskej hudby. Prečo práve gajdovskej a prečo na hrade v Ľupči, nám prezradila organizátorka festivalu. Bola tu nájdená na kláštorisku kachlica, na ktorej je stredoveký gajdoš znázornený, a tým pádom existuje dôkaz o tom, že gajdošská kultúra je viazaná k životu stredovekému na hrade Slovenská Ľupča. Je tu dosť podstatná myšlienka na to, aby vznikol takýto festival, ktorý sa už deje 5. rok tento rok. Ja hrám na gajdy. V Rumunsku im hovoríme čimpoj. V podstate rozlišujeme dva rôzne druhy gajd. Jedna je viac menej balkánska s jednou rúrkou a s jedným dromom. Toto sú škótske gajdy. Fungujú ako akékoľvek iné gajdy. Toto je niečo, do čoho nafúkujeme vzduch. A toto je priestor, v ktorom sa udržiava vzduch. Tieto druhé gajdy majú dvojitú rúrku, tak ako niektoré veľké typy gajd zo Slovenska, Maďarska a zo strednej Európy. Pomocou tejto časti vyhrávame melódiu. Gajdy majú zvyčajne niekoľko rúr, vytvárajú výšky a aj hĺbky pre dynamiku hry. Hudba bola v minulosti oveľa významnejší fenomén, ako je to dneska, pretože bola zložkou toho bežného života aj chudobných, aj bohatých. A hlavne na tých hradoch a na tých šlachtických dvoroch ju podporovali bohatí mecény. Čiže určite bola prítomná aj na tomto hrade a myslím si, že aj v podobe tej gajdovskej hudby. Ja si myslím, že má to myšlienku a teraz som si všimol a čo som počul aj včera, že bolo veľmi veľa ľudí. Vyšlo aj počasie, takže zrejme ten progres tam je. Naozaj dobre, mne sa páči tieto, aj táto kapela akurát, čo to bola z Chorvátska, tak veľmi pekné je to. Nenatrafili sme len na Slovákov. Festival si prišli pozrieť aj zahraniční návštevníci. Som z Birminghamu, z Británie. Je tu veľmi silná atmosféra, je to niečo, na čo nie som zvyknutý. Som prekvapený, pretože som si myslel, že gajdy patria skôr ku Škótsku. Hudobníci prišli z viacerých krajín Európy. Z Rumunska prišla kapela s hudbou transylvánskych Karpát, Trej Parále. Z Chorvátska sa zase predstavila etnokapela Veja. No a na záver dnešného dňa prichádza s moravským folklórom a s moravskou gajdošskou hudbou Brnenský rozhlasový orchester tradičných nástrojov. Takže myslím si, že to bude absolútna čerešnička na torte dnešného festivalového dňa. A mnohé ďalšie európske skupiny oživili hradné nádvorie. Nedalo nám to a spýtali sme sa kastelána, či na hrade straší, nakoľko je Ľupčiansky hrad opradený rôznymi až hororovými príbehmi. Bližšie by vám k tomu niečo povedala moja manželka, pretože ona tu so mňou aj býva na tomto hrade. No a máme tu takú povesť, ktorá hovorí o tom, že z najvyššej veže tohto hradu vyskočila slečna Veronika, ktorá bola nešťastne zalúbená do kastelána a v noci tu zvykne blúdiť ako biela pani. No a moja manželka ju už párkrát videla na tomto hrade, čiže ja som to šťastnejšie našťastne nemal.